6. týždeň, začal som klasický pondelok 12 kilometrami s rovinkami, útorok dvojfázový deň, ráno 6 km, po obede ľahkých 12. Dnes máme intervalový tréning na dráhe, bude to dosť náročné, je to objemný tréning, takže sa snažím už viac zamerať aj na tú nutričnú stránku okolo tohto tréningu. Na raňajky som mal 2 toasty s džemom, ešte po ceste na dráhu som si vypil tento carbo drink, má vlastne 40 gramov sacharidov a pred rozkúsom si dám ešte ten kofeínový gel. Počas behu budem piť sacharidový drink s elektrolytmi a po behu mám pripravený banán s proteínom. Hodím sem na kraj ešte tabulky, aby ste videli, aký to je príjem vo všetkých častiach tohto tréningu. Cítim veľký rozdiel v tom, ako sa cítim počas toho tréningu, ale aj po behu, keď priebežne doplňam všetko, čo treba. Pokiaľ tam mám viac dní na regeneráciu, tak to až tak neriešim, lebo viem, že všetko stihnem pekne doplniť a zregenerovať. Ale tým, že budem mať vlastne teraz iba 2 dní, štvrtok a piatok ľahšie, a v sobotu ma čaká ťažký náročný tréning 30 km s maratónskými intervalmi, tak potrebujem byť na 100% pripravený. A vlastne tak laicky vysvetlené, ide o to, že keď priebežne počas toho tréningu príjmam tie sacharidy, tak úplne nevyšťavím to telo na nulu, alebo v odzovkách to palivo priebežne doplňam, čo veľmi pomáha v regenerácii v takomto tréningu. Ešte tým, že plánujem ísť na večer druhú fázu, iba taký ľahký regeneračný beh. Takže dnes máme na pláne 10x1 km s pauzou 60 sekúnd. Aktuálne mám v pláne začať prvé 3 opakovania, niečo v tempe 3:35. To sú také na rozbehanie, potom ďalšie 4, tá hlavná časť by som chcel zrýchliť na niečo po 3:30 a uvidím, ako tie posledné 3 sa budem cítiť. Ak by sa tam dalo, tak by som do tých záverečných opakovaní ešte trošku zrýchlil. Beriem tento tréning ako takú kontrolku pred Telekom Night Runom 10 km, ktorú vlastne plánujem bežať ako spestrenie tejto maratónskej prípravy. Veľmi náročný tréning. Šiel behať až, tuším, o 10. som začínal. Už bolo, aj keď ten vzduch bol ešte v pohode, nebolo až také teplo, ale strašne začalo pražiť slnko. Ešte, ako vidíte, som sa aj naobliekal do čierneho, čo je ďalšia zlá vec, lebo čierna farba priťahuje slnko, takže som sa ešte viac prehrieval. Ale čo sa týka tréningu, tak fajn. Začal som na tom tempe 3:35 a vlastne som potom postupne pomaličky zrýchloval. Posledné intervaly som išiel 3:25.
Prvých 7 opakovaní som dodržiaval pauzu 60 sekúnd. Potom už som cítil, aj keď som sa fyzicky cítil fajn, tak som videl na tepoch, že sa prehrievam kvôli tomu teplu. Keď som aj úplne stál vzduch, to bolo hrozné, tak som chcel ísť viac na kvalitu tých opakovaní. Takže tam som chodil pauzu až 75 až 90 sekúnd, prišlo mi to rozumné. Čiže tréning super, dalo mi to obraz, čo by som vedel zabehnúť na 10 km závode. Keďže ten Telekom má takú ťažšiu trať, sú tam výbehy do mosta, ide sa cez ten tunel, čo je vlastne ťahavé stúpanie, čiže ťažko tam povedať, že čo. Ten Telekom budem ešte brať viac ako taký tréningový pretek, nechcem tam ísť úplne naplno, takže budem sa tam snažiť ísť také tempo 3.38 až 3.35, ak by som sa dobre cítil, hlavne aby to bolo také viac kontrolovanejšie. A 2 týždne na to som sa prihlásil aj na Bros Night Run do Prievidze, to je čistá rovina. Ešte som zatiaľ v živote nebehal takúto dobrú trať, čo sa týka 10 km rovinu, takže som zvedavý po tom, čo tam budem vedieť zabehnúť. Takže tam sa budem snažiť ísť možno tempo aj pod 3.35, tým, že budem už po tej hlavnej časti prípravy, objem bude nabehaný, takže som zvedavý, jak to vypálí. Čiže intervalový tréning mám za sebou, ešte ma čaká na večer ľahký klus regeneračný. Dnešný deň bude teda dokopy nejakých 23-24 km. Dnes máme na pláne jeden z najkľúčovejších tréningov, 30 km, v ktorom máme 3x6 km interval, maratónske tempo, čiže niečo okolo 3.55 až 3.50. Asi sa budem ešte v tomto tréningu držať toho tempa 3.55. Rozmýšľal som, že či tam dám interval odpočinku 1 km float, čo znamená, že ten kilometr úplne spomalím do nejakého pomalého klusu, ale ak plánujem ísť intervaly 3.55, tak by som tam spomalil do takého 4.20, 4.30, ale tento tréning asi ešte nechám, že ten interval odpočinku bude kilometr iba klus, nejakých 5.30, a čaká nás ešte jeden tréning tohto typu, čo bude úplne najdôležitejší za 3 týždne. Tam to bude 34 km beh a 3x8 km v maratónskom tempe. Takže tým, že to bude najdôležitejšie v podstate, tak nechám si tam tento interval odpočinku s tým floatom až na ten tréning. Dneska máme úplne topkové počasie, je 16 stupňov, bez vetrie v podstate zatiahnuté, čiže ani nesvieti slnko, takže sa nemám dneska absolútne na čo vyhovárať, čo sa týka týchto externých faktorov. Takže už len ukázať kvalitný tréning. Aj keď som sa posledné dní necítil úplne najlepšie, aj tu ukážem HRVčko, jak mi každým dňom trochu klesalo. Necítil som sa úplne top, ale mohlo to byť aj tými prudkými zmenami počasia. Ale čo sa týka nejakej pretrénovanosti, to určite nebolo. Ale dneska už v pohode, takže som oddychnutý. Od posledného intervalového tréningu pocítim aj trošku achilovky. Nie, že by ma nejak boleli pri behu alebo niečo, ale možno aj ten objem, tým, že som tak rapidne zvýšil, možno aj to bude problém. Jak hovorím, nie je to žiadna bolesť, je to len také pociťovanie. Keď sa napríklad ráno zobudím, tak chvíľu mi trvá, kým to rozchodím, mám ich také zatuhnuté. Ešte som aj do tejto prípravy vlastne nasadzoval také tvrdšie tenisky. Ja som doteraz vlastne behával čisto v takých dosť hrubých fómových teniskách a chcel som vyskúšať aj niečo tvrdšie. Takže začal som dosť behať v Adidas Bostonoch, v podstate aj čo sú tie Own Cloud Clipsy, tak mne, čo sú v podstate brané ako mäkká bota, tak mne to zo začiatku prišlo proste tvrdé. A pri týchto teniskách som do začiatku docítil achilovky, kým si vlastne noha na to zvykla. Čiže
pri tom rapidnom zvýšení objemu, ešte keď som zapojil aj tieto tenisky, tak to možno nebola úplne najlepšia kombinácia, ale kým je všetko v pohode, tak iba najbližšie 1-2 týždne ich skúsim vyradiť a budem behať čisto len v mäkkých botách. Ešte čo sa týka nutrície, mám tu na dnes pripravené už Betafuel Sys Gely, takže príjem okolo 90 sacharidov na hodinu a dneska vlastne prvý beh aj v nových teniskách na maratón. Sú to vlastne tie isté, čo som v druhom týždni, sa mi praskol karbon, sú len v inej farbe, takže na tenisky som zvyknutý, viem čo sú zač, akurát ich trošku treba zabehnúť. Ak máte nejaké tenisky karbonové, v ktorých chcete bežať maratón, tak určite v nich odporúčam si odbehnúť aspoň jeden 2-3 hodinový beh, keďže ani neviete, ale po tých 20 km vás môžu hocikde začať odierať. Konkrétne ja som mal takú skúsenosť s Alphafly jednotkami, že do tých 20 km všetko v pohode, ale keď som sa v nich snažil bežať niečo dlhšie, tak už pri klembe ma tak rezali, že to sa proste už nedalo v tom ďalej bežať. Takisto aj v týchto adizerách. Neviem, niekedy to cítim, niekedy nie. Má vlastne tá päta trošku odiera, čiže po behu sa mi tam spraví plus gear. Čiže je to ľahko odberateľné. Dávam si tam leukoplast na to achilovku alebo také proti plus gearom. Čiže odporúčam si tieto veci všetky pozisťovať v tom tréningu, aby vás to potom v maratóne neprekvapilo. Tréning za mnou, ešte poviem výklusa 2 km, išlo to super, všetky som išiel v podstate v tom istom tempe 3,55, išiel som také 6 km kolečko tu na hrádzi, že 3 km povrchnej hrádzi, potom som tam zbehol a naspäť 3 km, cestou tam prvé 3 km boli s ľahkým vetrom do chrbta. Po rovine tá druhá polka bola ťažšia tým, že som šiel vlastne proti ľahkému vetru a aj ten terén nebol úplne rovný, ale fajn. Som aj rád, keď som si kúkal tepy, tak som čakal, že budú oveľa vyššie. V podstate som ich mal tak všetky v priemere pod 170, čo som nečakal. Čakal som takých 175 až 180, takže to ma milo prekvapilo. A veľmi mi to pomohlo aj po tej nutričnej stránke, tie gely, vlastne, neviem, či to je vidno, skonzumoval som všetky 4, teda 3, teraz ešte síce mám 2 km výklus, ale dám si aj ten 4, pomôžem tým vlastne regenerácii a ja by som žalúdok naučil do toho maratónu na 4-5 gelov. Čo sa týka tenisiek, tak super, akurát ma už pri konci trošku odierali na tej päte, takže zabudol som si leukoplast, takže to do budúcna toto vyrieším a ináč veľká spokojnosť, čo sa týka tenisiek maratón. Najobjemnejší týždeň za mnou, 105 km, teraz tá hranica bude posúvať asi každý týždeň, takže ďalší týždeň 110 km, potom ma čaká oddychový týždeň, v rámci ktorého si odbehnem pretek Telekom Night Run 10 km. Ďalší týždeň plánujem ísť na fyzio lomeno masáž. Chodím vlastne celú dobu, už roky, k môjmu kamarátovi, s ktorým som vlastne riešil aj celú rehabilitáciu po plastike predného krížneho väzu a vlastne vrátenie sa k behu. Takže chcel by som s ním natočiť také
takú časť videa, ak by súhlasil, nejaké otázky, čo sa týka fyzia a masáži pre bežcov. Takže ak by vás niečo z tejto tematiky zaujalo, napíšte do komentu alebo mi napíšte do správy a zahrniem to medzi otázky. Nezabudnime sledovať na mojich sociálnych sieťach, na mojej Strave, Instagrame a už aj TikToku pre detailnejšie rozbory tréningov a vidíme sa pri ďalšom týždni.